Slovenskí turisti dlhé hodiny čakali na rôznych letiskách. Zlodej si dal v lahôdkach vlašský šalát a potom kradol. Jedna rodina si na stretnutie musela objednať kulturák. Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Dobrý večer, aj v nedeľnejšom vydaní novín vám ponúkame pohľad na aktuálne udalosti. Vítajte. V dedinke Nevidzany sa včera stretli desiatky nositeľov priezvisk Varga a Striežka. Neboli to menovci, ale príbuzní, ktorí sa takto pohromade ešte nikdy nevideli. Za vznik takejto početnej rodiny môžu 4 súrodenci z oboch rodín, ktorí sa pred rokmi do seba zahľadeli. Rodiny sa spojili, keď sa dnes už 82-ročná pani Júlia, v tej dobe Striežková, aj so svojím bratom zaľúbili do 2 súrodencov Vargových. Helena, tá išla k nám, kde som ja bývala, a ja som išla zase k ním. Každý z nich mal ešte ďalších bratov a sestry, ktorí sa po ich svadbách vlastne stali veľkou rodinou. Napokon v malej dedinke žili takmer v každom druhom dome príbuzní s priezviskom Varga a Striežka. Všetky tieto rodiny majú nejakú priezvivku, lebo ich bolo veľa, aby sa to nejak dalo rozlíšiť. U Pieterov, u Pazúrov, s Rvozovcami. Dnes má najstaršia žijúca členka rodiny 88 rokov a najmladšia pol roka. Na veľké spoločné stretnutie prišlo 131 príbuzných. Toto stretnutie sa nesie hesle dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane. Nadšená som, lebo som tu veľmi dlho nebola. Rodina je jediná, čo v živote máte. Tieto rodiny s úsmevom na tvári hovoria, že okrem priezviska ich každý rozozná aj podľa nosa. Práve podľa nosov sa vraj veľká rodina dokázala spoznať aj dnes a podľa týchto črt jasne vedeli, kto patrí do ich famílie. Komu aký narastú, taký má. Ja mám plastiku. Pred televíziu JOJ Diana Pavlisová.